Dobrý deň, prajeme, doma ste. Prosím vás pekne, chodíme po dedine z jedného konca na druhý, z domu do domu. Aj vás by sme sa chceli spýtať, či by sa u vás nenašla nejaká krásna dievčina, cudca pre nášho švárneho šuhaja na vydaj. Čo máme? Máte niečo? Pohľadáme, no. Prosím vás pekne, pustite nás ďalej, môžeme prejsť. Nech sa páči. Ďakujeme pekne. No pozri čas, neboj sa. Milá rodina, ešte raz krásny deň prajem. Idem sa vás opätovne v mene tohto šuhaja Dušana spýtať, či sa teda u vás nájde tá spomínaná dievčina, cudca pre na vydaj. Pýtam sa vás, nevesta Petra Kalická, či vstúpite do manželstva s prítomným ženíchom Richardom Koukalom. Áno. Milí naši novomanželia, vážení svadobní hostia, dámy a páni. Pomaly ale isto prichádzate z miestnosti sobášnej do miestnosti svadobnej. Dovolte mi preto všetkých vás tu srdečne privítať. No a na záver môjho úvodného slova vás chcem všetkých v tejto chvíli, milí svadobní hostia, poprosiť, aby ste pozdvihli svoje pripravené čaše, ak ste tak ešte neurobili. No a najskôr si zaspievame a potom samozrejme pripijeme na zdravie našej mladej nevesty a mladého ženícha. Živio! Dámy a páni, milí svadobní hostia, ako býva dobrým zvykom na každej slovenskej svadobnej hostine, tak aj na tej našej dnešnej sa vám podáva svadobná polievočka. Prosím vás pekne, nie je v nej žiadna poľská ani čínska, ale kvalitná slovenská sliepočka. Pod brezou zelenou berie dievča šatku. Milí naši novomanželia, vážení svadobní hostia, dámy a páni, dovolte mi ešte raz vás tu všetkých srdečne privítať, popriať vám príjemnú, nikým a hlavne ničím nerušenú zábavu. No ale hlavný dôvod, prečo sa k vám v tejto chvíli po chutnej večeri prihováram, je ten, že by som chcel uviesť aj tanečnú časť dnešnej svadobnej zábavy. Dovolte mi preto vyhlásiť prvý oficiálny tanec, ktorým je tanec novomanželský. A ako mladú nevestu, tak aj mladého. No ale aby to nebolo také jednoduché, dovolte mi v tejto chvíli k našim novomanželom na tanečný parket pozvať aj svadobných rodičov, aby aj oni podporili našu mladú nevestu a našeho mladého ženícha v ich prvom tanci novomanželskom. Takže svadobní rodičia, nech sa páči. No a ja si myslím, milí svadobní hostia, že ako mladá nevesta, tak aj mladý ženík zvládli tú úlohu hlavných tanečníkov v prvom tanci novomanželskom úplne perfektne, na výbornú a zaslúžia si preto od vás ešte jeden veľký potlesk. Vydala mamička najmladšiu dcerečku, vydala ju cez pole. Nikomu ženíku som ľúbila, nikomu ženíku som ľúbila, ale chodím preto. Ľudové tanečné bolo dnešné svadobné zábavy, ale aby sme to show, kedy hľadáme s pánmi
Tož tak vedáci. Práve keď je ja si vás dovolím v tejto chvíli, milí svadobní hostia, naučiť jeden starý, známy šelísovský tanec, ktorý sa volá labado. Nie lambáda, ako ste možno niektorí rozumeli, labado. Budete totiž so mnou tancovať a spievať. Tancovať ako starí Gréci, čiže týmto spôsobom budeme prekračovať najskôr do pravej strany a budeme spievať tančíme labado, labado, tančíme labado. Takže staneme, pijeme a tlieskame. Tančíme labado, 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 tančíme labado, labado. Quacky, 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 quacky. Skvelý časový tanec. Quacky, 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 quacky. V rámci tohto našeho novomanželského kvízu mám pre našich novomanželov pripravenú ďalšiu otázku. Po tom vašom spoločnom stretnutí, vašom prvého rande, kto navrhol túto krásnu svadbu? Kto bol ten iniciátor? V rámci skvelého stoličkového tanca tu máme, milí priatelia, 6 stoličiek, 7 párov a hlavnú cenu Jágra. A už o malú chvíľku budeme mať o jednu stoličku aj o jeden tanečný pár menej. A to ste vy. Ja ti potom nalepujem. Milí svadobní hostia, dámy a páni, pomaly, ale iste sa nablíži polnoc. Dovolte mi preto vyhlásiť polnočné novomanželské solo a ako mladú nevestu, tak aj mladé ženy. Nepomalá malička lídá, srdečku vydala, ju cez pole. No, pozrite sa, opäť teda vidíme spolu tancovať mladú nevestu s mladým ženichom. Ale to neznamená, že toto slovo končí. Ja vám iba garantujem, že s touto nevestou či s týmto ženichom si už veru nikdy nezatancujete. Pretože toto slovo v tejto chvíli patrí iba Indom! Milí svadobní hostia, dámy a páni, so zástupom týchto troch krásnych družičiek prichádzame pred svadobný stôl s jednou zásadnou otázkou pre vás, milí svadobní rodičia. No ja pristúpim bližšie ku ťa, Fajan, za posledný krát, tretí sa idem ja spýtať, či si dal na hlavke stačí vienok sňať. Vidíte? Keď som povedal posledný, tretíkrát, ona si to veľmi rozmyslela. Tak ja poprosím poverenú družičku, aby sme sňali mladej neveste vienok a nasadili jej čepiec. Prosím ťa, Janka, tebe na výmenu dávam tento sekačka, ale obrovský pozor je skutočne nahrúsený.
aby si tomuto švárnemu šohajovi ešte mladému ženichovi odťala, čo mu zbytočne trčí a visí. Nie hlavu! Chudák, hlavu nie, zarábať musí, myslieť, peniažky, aby ti domov doniesol. Ako by to vyzeralo? Pierko, je toto práve? Áno! Výborne, tak poprosím poverenú družičku, keďže máme jasné, čo sa bude dávať dole nášemu mladému ženichovi, aby mu dali dole to pierko a nasadíme mu klobúčik. Na záver vás všetkých poprosím o ten najväčší potlesk, pretože naši mladogazdovci sa